Vrátil sa domov, lebo veril, že nastane vytúžený mier. Nezapomínejte, pro koho pracujete. História však rozhodla inak. A teď po něm chtějí, aby pro ně pracoval. Pro NKVD. K výročiu februárového prevratu uvádzame strhujúci príbeh letca z povojnového Československa. Balada o pilotovi. V premiére v pondelok o 20:30 v Európskom kine na jednotke.